špeciálne video aj pre teba posielam. Keď ti naši povedia, že som aj im poslala, tak musím aj tebe predsa spraviť mojej sestričke špeciálne video. Dúfam, že sa máš dobre a že už odratávaš dní, kým prídem vás pozrieť na Miavu. Ja som mám dobre, momentálne mám veľa učenia. Mala som teraz test z chémie, na budúci týždeň imunológia a ďalší test z chémie, ale však čo tam potom? Škola prejde za chvíľu, už o 8 týždňov bude koniec. A potom prídem na Miavu a bude super, pôjdeme si pekne zabehať do Trnovcov, už sa teším, lebo teraz len knedlím, sedím na zadku a potom ísť do Graste. No, ale tak priprav sa, pôjdeme aj na cyklistiku, teda na stacionárny bicykel, už sa teším a na plávanie, strašne teším, lebo kamarátka moja aj preč, tak plávať nechodím. No a teším sa taktiež, ak pôjdeme aj do školy a dúfam, že budú ešte maturity v plnom prúde, aby som tam mohla aj všetko pozrieť. A môžeme si spraviť hociaký výlet, všeličo možné, čo len budeš chcieť. Tak sa maj krásne a do skorého videnia. Moc ťa ľúbim. Čau!